Dobrý deň, želám všetkým zúčastneným. Týmto by som vás rád privítal na 2. ročníku Záhradkárskeho kotlíka 2025. Poprosím veľký potlesk pre všetkých za účasť. Verím, že dnešný deň bude plný vôni, chutí a skvelej zábavy. Rád by som privítal pána primátora mesta, ktorý nám dosť v tejto akcii pomáha, takže aj jemu dám pár slov. Nech sa páči. Veľký potlesk, nie? Príjemné dobré ráno, taktiež všetkým prajem. Ja som si prešiel každý jeden tým. Tu som počul aj nejaké tajomstvá, čo patrí do guľašu, čo nie. Niektorí už majú dopredu navarený, už budú len jemne zohrievať. Treba na nich dávať pozor. Každopádne ja vám prajem príjemnú zábavu, veľa zážitkov a užívajte si dnešný deň a nech sa vám tie guľaše vydaria. Všetko dobré. Takže teraz by som to nejako odštartoval a tým pádom môžete zakladať ohne. Porota je pripravená. Počas akcie vám predstavím aj odbornú porotu, ktorá vám na guľaše bude dohliadať. Pardon, trasie sa mi hlas, takže o chvíľu bude kolo lepšie. Idem asi rád na niečo na hlasivky, takže štart!
poviem na rovinu vám poviem. Guľaš varíme od 7, ale to je najlepší guľaš, ostatní nemajú šancu. Hej, takže tento guľaš, nesúťažný, je najlepší, ale nebudem sa hádať, hej no. Takže kto chce, nech príde uguštovať. Takže všetkých vás chcem privítať, tak ja chcem, ďakujem, že ste prišli a dúfam, že dneska sa dobre zabavíte tu. No a dúfam, že bude dobrá zabava, tak tu pijeme, zajeme a uvidíte potom ďalej, kto tam ďalej. Vyhodnotenie, teda porota bude sa radiť a nejaký najlepší gulášik vyberie. Môžem to vyhlásiť teda? Môžeš! Áno, môžem to vyhlásiť, nepočujem, či to môžem vyhlásiť, alebo nie teda. Tretie miesto, takže tretie miesto vyhráva tým z Českej Ľahky Hegešani! Hegešani vyhrali teda. Nejaké gulašiky majú teda odvarené, poprosím družstvo Hegešani, aby si prišli prevziať ceny. Tretie miesto, Hegešani bronzové medaile. Čiže druhé miesto víťazí družstvo Lavanda. Poprosím Lavanda, aby prišli si prevziať medále strieborné za druhé miesto. Dobre, poprosím predsedu záhradkárov, aby odovzdal medále. Napomujeme. Víťazil Barbert Krompáky.